Čaute, ja som Marika, a vás na ďalšiu videu, ktoré je to opäť Scratching Cards. Ale dneska som si teraz pripravil tieto chorvátske žreby, dostal som ich celkom 7. A ešte tu mám aj také prekvapenie pre vás. Vám tu predstavím také talianské žreby, čo mi donesol jedna, teda moja babka s dedom, ktorí bývajú s nami doma. A tieto chorvátske mi donesol môj dedo s babkou z mesta, takže najprv si ukážeme tieto talianské. No, sú to zotreté, ale aspoň vám to ukážem, že tento sa volá Turistic per 10 Anny. Takže je to celkom taký zaujímavý, že môžete si všimnúť, že je to niečo ako je to niečo ako keby renta u nás, že máte proste výherné čísla a musíte ich hľadať v tomto poličku. A potom je tu niečo ako žolík, k tomuto som nepochopil. Ak sa niekto vyznáte v kartových hrách, tak určite mi dajte vedieť dole do komentárov, ja si to s radosťou prečítam. No, ale ja to už nebudem ďalej natiahovať a vrhneme sa na tieto chorvátske žreby, takže preklik. OK, takže môžeme sa vrhnúť na tieto chorvátske žreby, ale najprv vám ukážem mincu, ktorou ťa budem stierať. Je to chorvátska 5 kunovka. Takto to vypadá. Zozadu je medveď a spredu je kuna. Neviem, že či je kuna nejaký národné zviera Chorvátska. A tento nebudeme potrebovať, tento už som zotieral. No. Takže môžeme sa vrhnúť na 5x cash. Ešte vám to priblížim. No a môžeme sa vrhnúť teda na tento 5x cash. Takže máme nájsť rovnaké čísla, ako je toto výherné. Takže výherné číslo je 11, ja som ešte takto od konca. 15. 14, tu som mal tuto v tomto. 14, 6 a 8. Takže 5 krát kež nevyhráva. A keby ste chvíľku počkali, tak tuto vám ukážem aj dva žreby z minulého roka. Pokiaľ ste nevideli, môžem vám dať aj odkaz, som sa zakecal, na minuloročný talianský špeciál, kde som zotieral štvrt sedmičku, nie tieto dva. Takže určite vám ho hodím dole do popisku videjka, alebo si ho nájdete na mojom kanáli, volá sa to Italiano Špeciálo, a.k.a. koniec prvej série. Takže to bolo ukončenie prvej série a tuto si môžeme, potom ukážeme neskôr, ale 10 krát cash, to je vlastne dvojnásobok tohto a vypadá to asi takto. No, dobre. A môžeme sa vrhnúť na... O, tuto máme ešte jeden. Môžeme sa vrhnúť na ďalší. Je to 2019. Žreb sa volá 2019. Len tak pre info. Nie je strašne teplo, lebo vonku je 30 stupňov. No, stojí to 7 kun, čo vypadá na 1 euro. A môže sa vrnúť rovno na to. Takže máme nájsť 3 rovnaké symboly sumy. Takže 40 tisíc, 70, 21 kun, 35 kun, 40 a 140. Zatiaľ to nevypadá na žiadnu výhru. 40 tisíc, 280 a 140. A bonusová hra tu ešte máme. Nájdeme darček, super. Ako... 140 kun sme vyhrali, dámy a páni. Chvíľku počkajte, ja sa vám hneď ozvem. No takže, vážení diváci, práve som sa pozeral na internet, na oficiálnu stránku Európskej únie a vyhľadávalo mi to, že kurz 140 korún je 19 eur, takže zatiaľ máme 19 eur vo výhre, takže ja som z toho mega šťastný. No. A vrhneme sa na ďalší. Ja neviem, kde som dal tú kunu. Počkajte, ja skúsim po... A, tu je. No. Takže zatiaľ máme výhru 140 chorvátskych kun, čo je 20 eur cca. No. A máme nájsť symbol. Takže máme tu rýchlych 500 kun. No, máme nájsť symbol tých peňažkov. A ak nájdeme symbol takých tých hviezdičiek, tak vyhrávame 500 kun. A ak nájdeme symbol dvakrát, tak vyhrávame dvakrát toľko.
Kamera. Oáza. Karty, to neviem, čo je. Safe. Blagajna. Ja neviem, čo to je. Avion, to je asi lietadlo. Mobil. Kuča. Kuča. Dom. Dvor. Kartica. Takže na týchto rýchlych 500 kun sme nič nevyhrali. Ale pozrite sa na to. 140 kun. Ja som z toho úplne šťastný. Mŕte. Vidíte, ako sa mi klepú ruky. No. No. A ako ďalšie tu máme čiernu perlu. Minulý rok si môžete pozrieť predchádzajúce video z chorvátskych žrebov, ako sa tam stieral. Stieral som tam túto čiernu verziu čiernej perly a teraz tu máme bielú verziu čiernej perly. Takže, o čo ide? Musíme nájsť symbol perly a vyhrávame túto v časti dobiatok. A ak nájdeme korále, tak vyhrávame 5 krát. Tak, môžeme ísť na to. O, kde to začínam, bože? Tak, vám to aj približím. Medvedík, prsteň, slnko, kufor, zatiaľ nič, delfín, vrecko, diamant, brod ako loďka, kľúč, slnečník, prasa, to máme aj tuto v tom minulom, hrad, žaba a posledné je koruna. Takže na tomto, na tejto čiernej perle sme nevyhrali nič, ale ja sa na tom nehnevám, lebo sme vyhrali pekných 140 kun. A ideme do predposledného žrebu, ktorý sa volá Osvoj 12 mesiacov po 1000... Nie. No volá, to je renta, dá sa povedať, doslova je to renta. A musíme nájsť dva rovnaké symboly a vyhrávame čiastku v symboli dobiatok. Takže ideme. Golfová palica, golfová palica. 15 kún, vážený, máme výhru. Maják a poboskanie. Sombrero a bicykel, slon a lietadlo. Slnko a mobil, takže zatiaľ nič, ešte stále. Zatiaľ máme len túto 15 korún. Slnečné okuliare, kamera, taška a disko. Srdce a topánka, palma a auto. Tenis a topánka. A prsteň a lodenica. Takže zdvojnásobí sa nám to, alebo nie? Á, sakra. Takže vyhrávame len 15 kun. Takže tu máme zatiaľ 155 kun, spoločne aj s touto 140 kunovou výhrou. A vrhneme sa na zlatý žreb, jak hovoria Češi, večera. A je to zlato a diamanty. Takže je to niečo, ako keby u nás 10 krát. Máme výherné čísla a musíme ich nájsť v našich číslach. Takže máme tu 21, 30, 14, 26 a 1. Takže 15, to nič, 4 nič, 17 nič, 30 nič, 19 nič, 22 nič, 13 nič, 3 nič, 16 nič, 29 nič. By the way, 21 je šťastný symbol pre stieranie žrebov. 32 nič, 11 nič, 28 nič, 9 nič, 27 nič, 8 nič, 7 nič, 6 nič, 34 nič a posledné 25 nič. Takže ideme ešte na bonusové hry, to vám aj priblížim. Takže, ak tu bude 20, tak vyhrávame 20 kun, tu tak bude 40, tak 40, tu ak 100, tak 100 a 200 tu. Dobre, ideme na to. 23 nič, 50 nič, 110 nič, tesne,
A 215. Takže. O, máme 10 minút, super, môžem dať reklamy. Takže dneska sme tu mali žreby konkrétne za 20, 10, 20, 30, 14, 44, 44, 59, počkajte, 59, 64, 74, no, cca za 100 kun, vyhrali sme 150, takže sa nám to vrátilo, možno aj s nejakou výhodou. Sice možno sme dvojnásobne vyhrali, takže 100, dáme si ešte prekladač, že koľko to je na eura a... Takže po bližšom preskúmaní som zistil, že dneska sme vyhrali 21 eur a dáme si ešte kratučké outro. Takže pre dnešné videjko to bude všetko, ja sa na vás budem opäť tešiť pri ďalšom a majte sa pekne, odoberajte, komentujte a lajkujte. Môžete si tiež pozrieť môj Instagram marek.belaň007 a majte sa pekne a užívajte si ešte tú hodinku tých prázdnin a čau.